vhodné, určite, že to pomôže. Každému to pomôže. To máme na vozíčku, si to odnesem. Na vozíčku si pomôžete sami, áno? Môžeme si sami. V hale Družba, my sme si tu prišli tú voľku zobrať, že by nás zviezli na Tamáškovičovú ulicu. Taxíkom, ale ja nie, je to môj muž. Manžel je žiadateľ. Ale tu máte motor, ja neviem, kam to položiť. Mám na to sucho. Na bicykli si to odnesete? Áno. A to zvládnete? Nebude to ťažké? Ne, pre mňa ne. Nezamestnaná som na invalidnom dôchodku. Takže to vítate, takúto pomoc, áno? Od Európsku nie? Áno, vítam. Koláče budeme piecť. A Cestoviny máme rady, ľubíme. Chodia absolútne akokoľvek. Jediné, čo musia splniť, je, že vystať si rádu. Keďže nie je nastavený systém, človek si musí vystať rádu, hodinu, možno pol hodinku, teraz už je to miernejšie do obeda, takto do obeda. Ľudia čakali od 8 ráno. Spustili sme to o 14. Ľudia sa stáli možno trošku aj zbytočne, pretože potravín je dosť, na každého sa ujde, len sú netrpezliví, no tak budú musieť čakať. dobre, čo by ste im možno teda odporúčili, ktorý čas je najvhodnejší, ako sa to ukazuje počas tohto prvého dňa? Kedy čakajú najkratšie? No, tak vidíme, že je 4:30 teraz nejak plus minus, takže už sa to uvoľňuje. Ten nátresk je vždy v tých prvých hodinách. Čakali ste dlho, kým vám vydali tú múku a cestoviny? Minútku. Chvíľku, to som prekvapená. Ozaj, veľmi šikovne to mali zorganizované, ale nech pochváli.